Na každom tele je čo vylepšiť. Chcem vyzerať ako panna. Chcem vyzerať ako prsia na palici. No nie každý zákrok sa skutočne podarí. Cítim sa ako Frankenstein. Špičkoví plastickí chirurgovia. Je to zábava, kým niekomu ten nos neodpadne. Sa pokúsia napraviť aj tie najhoršie z nich. Dobre, poďme na to. Sledujte neuveriteľné chirurgické umenie. Spackané plastické operácie. Dnes po filme na Jojke.